Ahojte, tak som tu zas. Ako už po niektorí viete, tak vyrábam textilné bábiky s láskou a dnes mám na vás takú kvízovú otázku. Viete, že moje bábiky sa dajú česať a mňa by zaujímalo, s akým účesom by ste zadovážili svojmu dieťaťu bábiku. Takže za A. Bábiku s takými dlhými vrkôčikami. Vlásky sa dajú samozrejme každej bábike rozpustiť a česať s takýmto riedkým hrebeňom. Potom za B. Bábiku s takými kratšími vlasmi a s takýmito strapatými vrkôčikami. Za C. Bábiku s rozpustenými vláskami a iba s takýmto zapleteným prameňom. Alebo by ste zadovážili bábiku po D s takýmto jedným vrkočom, s takýmito strapatými vláskami. Vám ukážem, ako sa vlásky dajú rozpustiť a takto česať. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na komentáre. Ahojte, uvidíme sa na budúce.